vážení prítomní, milé dámy, mami, staré mami, aby som využil túto milú príležitosť, ktorú mám vás pozdraviť predvečer vášho sviatku, zaželať vám, že nám skutočne všetko dobré, aby vo svojom živote ste nielen milovali, ale boli hlavne milované. Aby vaša obetavosť a láska bola obetovaná, aby ste skutočne boli vážené za to, že prinášate nášmu životu krásu. Ale dovolte mi, aby som aspoň takto symbolicky za seba, ale aj za tých ostatných mužov, ktorí možno niekedy na to zabudnú, vám zaželal všetko dobre a vybral si symbolicky pre túto kyticu jednu z vás, ja ešte neviem teda ktorú, lebo nejak som sa bližšie nezahľadil, aby som ju symbolicky ocenil tak, ako ženu. A vidím tu pani Tužinskú, stará poslankyňa mestského zastupiteľstva, maminka, stará maminka, verejná funkcionárka, takže dovolte mi, skutočne, ja si myslím, že som vybral veľmi dobre, nechcem ostatné uraziť, aby som vám zažil všetko dobré a nech sa darí a nech máte radosť z toho každého dňa. Ďakujem. Ak žiaľ vám púta voda na mližine, páte čelo chmúrne, zamračené, niečo sa vám dostane do súkolí, nikto sa vás nespýta, čo vás bolí. Hej, nesní vaša duša smutná a vy práve dobre viete, ako slza chutná. Nemajte strach, ten stav až nie je večný, ten poblíži sa k vám možná jedinečný. Mám dobrú správu, tá správa znie, rozpojí za tým láska nádejo. Správnu pointu musí nasledovať. Pusť ma, splním ti tri želania. Rybár má to, ja nič nechcem, zlatá rybka, ja mám všetko, ja nič nepotrebujem. Rybka žoproní, prosím ťa, aspoň také malé, maličké želaničko si povedz. No, keď je nám jedna zlatá rybka, tak mi prezrať, čím budem na druhom svete. Ty budeš najväčším futbalistom, akého svet kedy mal a videl. A rybár mu smiech. Rybka, prosím, ja som v živote futbal nehral, ja im do lopty neviem kopnúť. Tak začni trénovať, v sobotu máš prvý zápas. Moje meno je Gabriela Mikulášová a spolu tvoríme aj s mojim mážom, aj teda s ostatnými umelcami, ktorých dnes uvidíte, ako Lacko Jurík, Miško Gosti to otvoril. Takisto uvidíte naše herečky zo skupenie, už pomaličky, hej, a takisto našich spevákov a tak ďalej a tak ďalej. Vidíš, nejaká šťastný náhoda, miesto má v obchode, a včera si dal do noviny vzerať, že pre nejakú to rád. Ja som optimista, viem to dozajistá, že ten svet zle nevyzerá. Nepozerá, ja som optimista, je to pravda istá, že sa tomu dobre vodí, to sa nenarodí. Ďalšia! Dobrý deň. Pani, alebo slečno? Pani, som sa minula. Vy ste prišli na konkurs? Áno, na konkurs.
Aha, a toto máte kostým? Které? Co máte na sebe? Toto? Áno. Jehoja, však to je zase ten obyčaj. Vy ste prišli kvôli práci v divadle? No, a to budeme robiť aj v divadle? No, a vy hráte konkurs, tak áno. Nemám vodu, očkajte, idem nabrať, aby to bolo ako žalko. Nie, nemusíte, poďte, vráte sa. Urobte akože tú vodu máte v tom vedre. Akože ju máte nabrať. Vy ste to vedieť, akože, ako to robím, hej? No áno. Dobre, no sa nemyslí každý vedieť upratovať, no. Kúknite, Dušinka, tak ja do tohto, akože, tu mám tú vodu, hej, vedra, hodím túto, túto handru, hej, takto ju tam mácham a takto ju žmykam, nejde svina, lebo je suchá, no. A potom ju takto švacnem na ten... Počkaj, na to, počkaj. A takto šurujem, a takto. Počkajte. Gačky mi padli. Ja nerozumiem. Kúknite sa, ja si ju takto zedrem, však sa nám nadívajte, keď sa to vedem, nie? No a takto stieram všetko, čo vidím, všetko poutieram. A keď je taká, tá prachovka, viete, taká nasatá, zasraná. Jo, ale pani! Tak za svine na to môžem, lebo viete, však svinky sa, tade, tade, svina, tak za svine na, tak ja ju takto vyprašujem. Počkajte, počkajte. Tak inak. Viete recitovať? To myslíte ako, že masličku má? Samo. Však bola čo si pamätám zo školy. Tak dajte. Čo mám dať? Ja som očula, že vy berete úplatok, ale však nehnevajte sa, za takúto prácu ja teže raz doberem na úplatok, však ja nemám čo do huby, ja preto potrebujem túto prácu, zlatko moje, teže ja nemám úplatok. Ale ja úplatok nechcem. Te zlatka, ja sa ukloním, hej? Išla kurka dobrá mat, svoje pipky ukázať. Jedno sa jej zatúlalo, svina odbehla od matery, nečakala pri nej. Tak vlastne myslel tak, že sa zatúlalo, akože odbehla od matery. Nie, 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 tak to nepôjde. Spievať viete? To sa vácej hodí. Stieranie má zo všetkého najradšie. To je pána Jana. Slečna, tancovanie, ako vám ide? Ešte aj to? Tancovať no. Viem, no ja síce nevyzírám, hej, lebo však akože telo klame, ja klamem telo, viete, ja viem tancovať, ja pri práci potrebujem takú dobrú kondičku, tak aj to mám ukázať. Lenko, na aký konkurs ste vy vlastne prišli? Tak ja len teda zatancujem, hej, ja sa predvediem teda. Predvedte no, tak jedu. Do dvorečka, do dvora! Pýtala som sa, na aký konkurs ste prišli? Jakže na jaký? Však to mi ide na té stalo. Práca upratovačky, konkurs na prácu upratovačky sa koná Žarnovici, kultúrnom dome o 15. hodine. Moja, ale to ste si pomýlili. Ten konkurs bol vedľa. Tu je konkurs na hlavnú postavu Anči do filmu Pacho. Zoberte si taký paky a chodte. Ja už dneska na to tvrdím. To zbytočné tu ako čo povedal. Vyčte, zoberte si veci. Zoberte si stoličku, nech tu nezavadí, lebo Šinka. Ja dneska končím, poďte so mnou. Ale pani Šak. Ja vám ukážem, kde to konkurs je. Aspoň je trek popelnice. Nie, to nepotrebuje, dneska mám. Na kráľovej oli stojí Oh God.
že z ožen všetkých ty jediná sa mi tak ľúbíš. A to je preto, lebo len ty si ten môj typ. Cvičila! Čo?
aby som ťa zničila. Z toho som už vyliečená. Čo rýbeš, no čo rýbeš? Ja som náhodou dobre oblečená. Ja som vždy mala dobrý vkus. No, ja tu s tebou sedieť nebudem. Ja už musím ísť, vieš, lebo ja točím nový film. A volá sa to, ako skrotiť muchu. Aj mne už skrotám v ruku. Pome sa najesť, teda čo dobre navaríš? Ja nič nevravím, čo te odkázam. No maj sa pekne, no. Tebe rozumekne, tu toľko si upráš. Ale idem už preč, no. Ešte na nás budú nadávať. Najlepšie sa s ľuďmi rozprávať tak, ako mi ústa narastli a snáď to aj má nejaké to IQ. Srdce se zdá byť rúžový, proč chudná se, kto to ví, proč málo kdy se zdá, to, co se stává. Teď sílu rvát se ber, deber, když nesmír řvát, to není fér. Když víš, že víc tu ví ten, komu sláva. Proč nevidím,